Píšino? Sérus môj, počuj, voľaké otáčky mi tam naskakujú. Máš diagnostiku, vedel by si dojsť? Áno? Super, čakám ťa. No čau. Ahoj, ahoj, môj. Odchoď. Čiko, daj mi minútku, len sa rozbalím, dobre? Dobre, môj. Koľko sú tam otáčky od včera? Dobre, spravíme, všetko spravíme, dobre? Už len ponapájam káble a ideme na to, dobre? Prosím ťa, aký to je rok? 2005. No. Nech sa páči. Akumulačný radiaci modul je v píčikáre. To je, čo to znamená? Okolo 500 eur. Čo mám robiť, no? To už týmto ti nepomôžem. Vy zas BMW, tak ste staré BMW. To je to, čo si mi hovoril. Ako to máš, víš? Dobre, idem zavolať frajerky, či mi požiča.